Priatelia, som rád, že sa zasa vidíme. Viete, čo máme nové? Máme novú energiu zo Zeon fotovoltických panelov. Chvíľu počkajte, všetko vám ukážem. Veľká výhoda Zeon fotovoltických panelov je v tom, že každý z nich funguje samostatne. Aj keď je jeden zatienený, ostatné pracujú na 100%. Dôležité je taktiež uskladňovanie vyrobenej elektrickej energie. My si slnečnú energiu z panelov uskladňujeme v batérii, ale o tom vám viac porozprávam v technickej miestnosti. A len tak mimochodom, vďaka elektrine z fotovoltaiky nám klíma ochladí celý dom zadarmo. Táto litium-ionová batéria má vysokú kapacitu využitia a dlhú životnosť. Vďaka aplikácii v mobile máme prehľad o vyrobenej slnečnej energii aj o výkone jednotlivých fotovoltických panelov. Zabudnúť nemôžem ani na nášho veľkého pomocníka Zeon Smart Domov, vďaka ktorému môžeme na diaľku ovládať zariadenia a spotrebiče u nás doma a sledovať ich spotrebu. Naším hlavným dôvodom pre inštaláciu Zeon fotovoltických panelov bolo, že si vyrobíme elektrinu sami a usporíme až 60% nákladov. A moju manželku presvedčilo, že budeme ekologickejší. Navyše celá montáž netrvala viac ako 2 dni. Inovatívne, čo poviete? Zeon Fotovolt. Inovácie od expertov zo ZSE.